a naozaj to je vizitkou nás všetkých a bude to vizitkou aj vás, aby ste s odstupom niekoľkých rokov mohli prísť a mohli ukázať možno vašim deťom alebo možno aj iným rodinným príslušníkom. Veľa zábavy, veľa zdaru, veľa oddychu. Poprosím vás, tak ako každý rok apelujem na to, držte sa inštrukcií, ktoré nám kolegovia zo štátnych lesov budú dávať. Saďte to tak, ako vám ukážu. Nad morom. Však ale... už, aj za to jablko. No? Tuto vám ten liter vodičky došiel. Tu je tá vodka. Chce apeninku. A ešte niečo? Šefe, ja to je apeninku. Máme dve apenníky, keby tak dochcel. Vymením motiku za apeninku. Ja mám apeninku, ale vy nemáte. Nikto nechce? Peťo, ak pôjdeš hore, potrebovali by sme vodu. Dievčatá sú spätnie. A nielen dievčatá. Parádny. Tony Bagger? Guláš už je aj jeden sa s ním fotíme. Poďme. Hajne. Ja, dobre, pašu vás pojem. Hajne. Kamoš pekne si je guláš. Dole.